dnes večer. A kto by nepochopil, nech si prečíta túto krásnu knižku, ktorú vydal Andy Inventúra a tým si mnohých svojich roznevaných kamarátov udobril. Alebo to bolo naopak? Ja mám dosť veľa fanošíkov, ale strašne veľa ľudí ma neznáša. A za ten môj život sa na mne nahromadilo tak strašne veľa špiny, že som v jednej chvíli potreboval tú špinu zo seba nejakým spôsobom dostať dole. Ja som pravoslávny, takže katolíci chodia na spoveď a oni vždy sa tam vyspovedajú a potom zase môžu páchať všetky tie svoje uh, veci. A ja som si povedal, že ja potrebujem sa tiež očistiť, tak som napísal knižku. Tá knižka má 370 strán a keď sme počítali mená ľudí, ktoré tam opisujem, tak je tam 730 mien a o 30 ich píšem dobre. <hý> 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 Takže tých 700 ďalších ako hm, mali smolu. No moja dcéra, moja žena, keď si prečítali rukopis tej knihy, tak povedali, že som sa zbláznil, že do smrti sa budem súdiť. No ale som povedal, že sa určite súdiť nebudem, pretože to, čo tam napísal v tej knihe, je čistá pravda. A oni to všetci vedia. Môj otec ma vychoval tak, že treba, že pozdraviť je slušnosť, ale odzdraviť je povinnosť. To už dneska tá mládež veľmi nevie. To nastúpite do výťahu, poviete dobrý deň a nikto vám neodzdraví. Alebo príde do, do čakárne u lekára, poviete dobrý deň a všetci sa tvária, že tam čo nám, čo nám, to, to nám tu na niečo rozpráva? Takže ja som veľmi veľa ľudí odzdravoval preto, lebo oni ma pozdravili. No a teraz po té knižke oni ma prestali zdraviť a ja som šťastný, že ich nemusím odzdravovať.